Rodičia sú schopní dať svojmu dieťaťu akékoľvek stigmatizujúce meno a situáciu potom musia riešiť patričné úrady. Mexiko zakázalo meno Terminátor, pretože úrady sa obávali, že toto meno sa stane rovnako populárnym ako meno Arnolda Schwarzeneggera, ktorým, inak počúvajte, je pomenované každé 20. mexické dieťa vraj. Francúzska vláda zakázala kvôli posmeškom meno Nutella. Z toho istého dôvodu zakázali Švédi meno IKEA. Nemci Peppermint a Dáni Pluto. No a napokon Čína zakázala čoraz početnejšie meno Zavináč. Hoci v preklade to vraj, teda v čínštine, znamená milujte ho. Ale on keď si píše meno niekde, nie, tak tam urobí, len nemusí to urobiť Zavináč a priezvisko. Nie? No, ale toto ja si myslím, že teraz nám súčasná situácia dáva krásne možnosti na ženské mená. Vakcína a pandémia, to sa hodí absolútne. Ježiš, toto sa takto chytí, tohto ja sa obávam. A taký bude, čo na východe, tam bude COVID. To nie je COVID, ale Sputnik. Sputnik bude. Sputnik V. No. A chlapček Novičok. No. Počúvajte, toto je hrozné, čudné. Teda taký zlý chlapček. Zlý chlapček Novičok. Ale vy si nepamätáte za socializmu, že koľko mien bolo, že Lenin. Ako krstné meno. Bolo, a keď bol ten seriál indický, tak koľko detí doplatilo na to a volali Sandokan. No. Sandokan a ďalšie meno. A mne pri tejto príležitosti napadlo, že aj niektoré politické strany by mohli byť ako mená detí. Napríklad dvojičky. Keď by som mal, tak bolo jedno. Sloboda a solidarita. Je to dobré. To je tiež... Keby boli štvoričky a viac, no tak by boli obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti. Nie? Ale Saska, to je ako... To je aj Siska. Siska je úžasná. To sú výborné. To bola aj princezná. Ja aj poznám jednu. Aj Skoreska. Ale mám aj pre psíkov. Si predstavte, že bolo Smer, Aport, alebo Hlas k nohe. No, áno, a všetci dohromady by boli Sme rodina.